Čako, Karči, zdravím vás všetkých a sa vytešujem zo všetkého, čo sa deje, že aká neuveriteľná cesta sa udiala za tieto posledné 2 roky a pre mňa osobne tiež toto je tak niečo naplňujúce mojho života a toľko nových priateľstiev. Aspoň dúfam, že to viem povedať ešte nejak správne. Možno ani nie. Ale však všetci viete, že som tu 40 rokov. A dokonca by som povedal 41. A vlastne práve teraz, lebo takto nejak som prišiel do Austrálie v 81. v tomto čase. Som mal prvé Vianoce tu na s vianočným stromčekom a vonku bolo 30 stupňov teplo. Takže a dnes tu máme šialené počasie, lejaky a teraz je nejak trošku tichšie zrazu, ale nevieme presne, kedy sa to spustí zase. Ale máme tu aj také, že to biro nám vraví, že aby sme si dávali bacha, lebo že môže byť totálna spúšť. No, už to prichádza. Vidím to na radari. Takže čas tohto bude možno pod búrkou, alebo aspoň pod veľmi silným dažďom. Takže uvidíme, ako nám to vyjde. A keď to bude moc, tak to spravím kratšie, lebo obyčajne ten hukot toho dažďa tu je tak silný. A to obyčajne to príde aj s vetrom, takže uvidíme, ako nám to vyjde. Takže no, teším sa a počúvam teraz tak viac, menej sa dejú také veci, že sa začíname venovať alebo vrácať k správnemu použitiu vole, pochopenia toho, že bez tých pocitov to není nič. To je to krásne rozpravy spirituálne a príbehy o pradávnych svetcoch a to je všetko zlaté, ale pokým človek nemá tie svoje vlastné pocity ako naštartované a je na nejakej spirituálnej ceste, tak bez tých pocitov to je vlastne také polovičné zameranie sa. A keďže tých pocitov sa ľudia obyčajne boja a keď sa možno tvária, že nie, tie pocity, to je taká silná energia, na ktorú sme není zvyknutí. A tým, že sa nám toto telo tak veľmi spomalilo a celá táto skutočnosť, ktorú vidíme mimo nás, je naozaj veľmi pomalá, aj keď sa všetko ženie, ale vlastne nikam to nejde. Hej? Niekde v 4. knihe správnej požitie bolo, je napísané, že celý tento čas na Zemi sa nič nikam nepohlo. To je to začiatok kapitoly. A akože sa nič naozaj nepohlo, že sa javí, že ideme dopredu a že lebo tá technológia nám ukazuje, že stále napredujeme, stále tá technológia je lepšia, ale tá vnútorná technológia sa stále zhoršuje tým vzrastom rýchlosti. Čiže to duchovno, to vyššie duchovno je na také oveľa vyššej frekvencii, ale tie pocity sú na také nižšej frekvencii. Takže
pokým nám tie pomalšie frekvencie sa nehybú, tak sú vlastne odsúdené na smrť. Hej? A pre mňa, napríklad, keď som rozvíjal tie Hawkinsové tabulky, hej, bola taká, že pod 100 dole, že to je len úplná hrúza. A pre mňa pod 100 dole bolo, kde som našiel to nebo. Vieš? Som ho nenašiel tam hore. Som našiel tam dole. A potom, keď sa to odštartovalo alebo otvorilo z toho nulového bodu, tak vlastne sa otvoril taký ten poklopec nejakého toho pravého svetla. A začalo sa to hýbať a z dola hore. Takisto jak tie tabulky, hej, že z dola, ale šlo to hore. A, ale bez toho, bez tých pod 100 vyriešených, lebo ľudia radi riešia tie vyššie stupne, hej, že kde už je ako porovnanie nejaké láskyplnosti alebo totálne otvorenosti alebo bezmyšlienkovosti alebo súznenia akéhokoľvek, hej. Ale pokým to není hlboko v nás, tak hlboko, že sa to zdieľa. Pocity majú neuveriteľnú schopnosť sa zdieľať. Už len tým, čím sú. Hej? Lebo to je úplne iná kategória ako myšlienka. Myšlienka je sekventná, že máš jednu myšlienku, druhú myšlienku, tretiu myšlienku, štvrtú. Keď narazíš na tie práve pocity, tak máš jeden pocit. Keď máš ten jeden pocit, to ti vytvorí jednu plnú myšlienku. Tá jedna plná myšlienka vytvorí také pole jedného výrazu, zosilní tú láskyplnosť v nás, hej. Odstaví to staré myslenie úplne a človek zistí, že o nič neprišiel, že toto, čo sme si mysleli, že sme si naladovali do hlavy štúdiami a čímkoľvek. Vlastne nie až taký poklad, jak sme si mysleli. Hej. Keď sa nám navráti tá vôľa, to vlastne kde je ten poklad. Teraz robím niekoľko sérií v angličtine a tak skáčem z kurzu zázraku do kurzu lásky, do správneho požitia, vole, že niekedy zabudnem, že čo som vám povedal a čo som vám nepovedal, takže ak sa opakujem. Tak, ako sa hovorí, že opakovanie matka múdrosti, ale oni to nejde o tie dáta a ako to ide o to nasmerovanie, hej, že niekto ti môže poukazovať na mesiac, ale pokým nemáš ten zážitok, tak je to stále len tá nejaká taká mapa. Hej. Toto je vlastne poukazovanie na niečo, čo sa obyčajne nepoukazuje. Sa poukazuje jedine na to, že ako sa toho čo najlepšie zbaviť. Ako sa zbaviť pocitov, ako ich nepríjmať, ako ich nezdieľať. Hej. A zrazu sedíš, zdieľaš tie najskrytejšie pocity a ten druhý človek na teba kúka a hovorí, že aké vyžaruješ svetlo. Hej. A že vlastne cestu bez toho, keď problém je, najväčší problém s pocitmi je taký, že to vedomie, tá mysel sa snaží tie pocity opisovať. Tým pádom sú to není tie pocity, ale je to len ich opis. Čiže nie je to priama komunikácia, ale
taká skomolená. To sa nedá opísať popravde a tým pádom sa to len komolí. Hej. A keď tebe sa podarí uvoľniť tie pocity, spraviť s nimi dobrý vzťah a prísť do štádia, keď ich dokážeš zdieľať tvojou prítomnosťou. Hej. My sa napríklad, keď som s niekým, včasom bol na také party večer a tam moc na party nechodím, ale to boli takí blízki priatelia, som bola, vlastne s kýmkoľvek som sedel, tak sme nejak skončili za pár minút takých hlbokých pocitov, v takom stave ticha, ale totálnej komunikácie, totálnej takej, že by sa dalo povedať, že takej rentgenovej komunikácie, kde není bariéra ničoho, že vidíš do ich duše. Oni vidia do tvoje duše a ste v takom pokoji, lebo zrazu není čo skrývať. Není nič uzavreté, není nič oddelené, není nič skryté. Hej. Takže ako keby sa medzi tými dvomi, alebo niekedy aj tromi, otvorí taký širší kanál a jednoducho tie pocity idú z jedného do druhého a z druhého do prvého, že sa stále ako taká vlna poznania, hej, sa stretnú v tom. Takže keď počujem, že niektorí z vás začínajú viac robiť s tým správnym použitím vole, tak to je vlastne taký istý ako kurz zázrakov, ale je to zamerané na to trénovanie tých pocitov, alebo ešte by som lepšie povedal, že trénovanie sa, ako sa odnaučiť kontrolovať a manipulovať svoju pocitovosť. Hej. A naučiť sa, že ako otvoriť tie dvere toho väzenia, v ktorom tieto pocity hníjú. Hej. Že choroby a všakovaké nesváry, to sú všetko, že v nás nejaký pocit hnie. A pokým sa tie dvere neotvoria, tak tie pocity sú v tom uzavretom priestore. Takže tá, ak by sa dalo povedať, tá technológia toho otvorenia je taká, že tie pocity potrebujú väčší priestor, než majú. Si predstav, že sú ako taká nejaká kyslíková bomba, hej, že čiže máš fľašu nejakú železnú, v ktorej je natlačený kyslík alebo nejaký plyn. Hej. A keď to naozaj rýchlo otvoríš, tak to takmer vybuchne, hej? Bo zrazu veľké množstvo sa toho uvoľní. Tu nájde o to, že trošku otvorí tú bránku, ale nemať ten otvor maličký, hej? Ale väčší, širší. Akože otvoríš niekoľko tých brán, čiže zrazu tá energia začne viac menej vychádzať z teba, než explodovať z teba. Napríklad zúrivosť, hej? Keď ťa niekto napálí, alebo napáluje, nakoniec povieš, tak už mám toho dosť a teraz z teba vyletí taká, že zúrivosť, samozrejme, že ste také niečo zažili, keď nie teraz, tak možno, že v detstve, keď rodičia vybuchli, hej. A niektorí ľudia majú totálnu traumu z týchto seancí, kde jeden alebo obidva rodičia boli takýto agresívni, hej. Práve tým nabitým v seba tej energie, hej. Takže naučiť sa ako takmer ako keby odstúpiť od toho väzenia, trošku zvýhnuť tie bránky a nehať to
vychádzať jemne vonka. Ako to, ako tie pocity, samozrejme to môžeme len opísať takýmito nejakými spofidernými výrazmi s týmto mojou slovnou zásobou slovenskou, sa mi to veľmi ťažko hľadá, ako to spraviť nejak romantickejšie alebo pôvabnejšie. Hej. Takže ide o to, že sa naučiť odstúpiť a dať tým pocitom priestor vyjadrenia. A ako hovorím, že keď si tie pocity moc natlačené, tak vybuchnú a zrazu je človek, ako keby bol v ako keby bola niekde nejaká lavína, hej. Takže čo doporučujem v tom, že keď máte tie pocity veľmi silné, že namiesto toho, aby ste boli v tej lavíne, tak idete trošku nabok a sledujete tú lavínu, hej. Čiže namiesto toho, aby človek púšťal tie pocity hore, jednoducho ich otvorí a spravíte ako pôrod, že ide to z teba von. Hej, že z teba niekam mimo, kde sa zrazu tak keby rozplýva z teba. Hej, že to tak jednoducho začne žiariť mimo a ty si s tým, ty to nepotlačaš preč. Ty tomu len dávaš ten priestor, to otvorenie. Ja sa zaoberám trošku tým Nevillem Goddardom, lebo zistím, že tento človek vlastne toto napísal už také, že 40. nejakom 5. alebo 4. alebo v tých rokoch, keď ešte ani neboli tieto kurzy. A vytvoril krásnu metódu tohto pocitového vyjadrenia sa v tom pocit je tajomstvo alebo že ako ten, že v tých našich pocitoch je vlastne tá vôľa Božia ako taký dar, ako také dedičstvo, ktoré keď nedáme, tak sa v ňom jednoducho dusíme. Hej. A jedna z takých jeho pomôcok k tomu, že ako to spustiť, je, že hľadať tie vnútorné túžby. Hej. Niektoré školy to učia, že nie, že túžba, že tá vôľa Božia je už všetko, no ale to je práve ono. Hej. A aby človek na to prišiel, tak to musí preložiť do toho pocitového. Čiže máš túžbu po niečom. Hej. A keď študuješ nejaké knihy, a vlastne máš čo? Máš také nejaké, niečo ťa k ním priťahuje, niečo ťa tam atraktuje, niečo tam je niečo, že sa ti to ľahko číta. Ja hovorím, že keď čítaš nejakú literatúru a sa s tým trápiš, že dusíš, tak to nehaj bokom. Nájdi si niečo, čo keď otvoríš, tak to nevieš zatvoriť tú knihu. Hej, že ti to inšpiruje ten vnútorný pohyb. Kurz zázrakov tiež nie je kniha, ktorá sa má naštudovať, aby sme ju vedeli. Kurz zázrakov nám má napomôcť sa odnaučiť toho starého, čo sme sa naučili. Aby sme sa vypraznili tohoto tejto ľudskej hlúposti. Takže keď ty začneš sa ponárať do svojich vlastných túžob, že po čom ja túžim, potom to svet ťa rýchlo naviguje. Túžiť po niečom, čo ti vlastne nič neprinesie. Ti to ponúkne,
nejaký dar, ale keď prídeš na koniec toho všetkého, tak zistíš, že to snáď nebolo až taký dar, aký si očakával. Hej? Takže čo sú tvoje najlepšie túžby? To sú také veci, že to si nemáš pre seba, ale zdieľaš ich s tým pocitom. Hej? Čo je moja túžba? Teraz ti príde niečo, že niečo chceš mať, a namiesto toho, aby si sa potom, že správe si plán a začal sa naháňať za tým, tak si vytvoríš takú atmosféru, kde sedíš a trochu začneš zažívať pocitovo, ako by to bolo, keby to už bolo. Hej, keby si to už mal, po čom túžiš, že už to mám. Ak ti to vyvoláva pocit. A pretože tá vôľa, ten pocit je už v nás. Hej? My len po ňom túžime. My túžime po tom pocite, lebo čokoľvek ti bude dané, chceš nový dom, ti to vytvorí pocit a teraz cítiš ten pocit. Toto je o tom, aby sme si vytvorili tie pocity už teraz. Lebo keď ich máme, tak sme viacej magnetickejší na to, aby sme si pritiahli do našej fyzickej skutočnosti to, aby sa to javilo aj fyzicky, aby to tam zostalo, ak to naozaj potrebujeme. Takže tie pocity majú neuveriteľnú rolu v našom živote, ale nikdy v škole napríklad sme neboli učení, ako cítiť. Dokonca spirituálne cesty učia viac, ako sa tomu vyhnúť tým pocitom, než ako ich zažívať. Hej. Takže táto škola je viac menej k tomu, aby sme si spravili nový vzťah k tým pocitom a my zistili, že to zlato je v nás. Že ten poklad sú naše pocity a že s nimi sa musíme takmer zosobášiť. Hej. Že to bude naše číslo jedna. Keď si chlap, ten tvoj pocit je číslo jedna. Hej. Keď si žena, ten tvoj pocit je číslo jedna. Lenže u chlapa to vytvorí prítomnosť a u ženy to vytvorí to ženské v nej, to pocitové. Dneska ženy trošku sa tiež utiekli do tej mysle. Hej. Si myslia, že to je, čo má byť. A potom s tým človekom, s tým chlapom rozprávajú z tej mysle. Ale chlap má toľko tej svojej mysle, že keď ty začneš k nemu vyprávať, tak hovorí si, že oh my god, je tu lavina. Hej. Ale keď sa ty navrátiš do tej svojej pocitovosti a naozaj cítiš tie prirodzené pocity, tie, čo sú tam práve v tomto momente, ty vytvoríš takú zónu, takú sféru, kde jeho prítomnosť sa prebudí. Že po tejto stránke sú vlastne ženy také prebuditeľky tohto nášho vedomia, tohto mužskej prítomnosti. Hej. Keď nemajú ženu, tak to zažijú s prírodou. Hej. Idú do hôr, idú sa kúpať, idú, dajú si nejakú marišku alebo nejaký pohárik, pivko. Pivko, to je jak žena, hej, si vypije zrazu, je, mi je dobré, nič mi nechýba, je? Že sa mu dá toho viacej tej feminine, tej jemnosti, ktorá mu trošku ukludní tú mysel, ktorá bez pocitov sa môže zmeniť na takmer na šialenstvo. A
ani nejde v tých pocitov o to, že aký má ten pocit meno, že čo to je za pocit, ale že cítime. Cítim a celú tú moju pocitovosť spustím. Spustím ju na to, aby bola. Hej? Takže toto je neuveriteľná krása tohto, že to ti zažne to srdce z dola. Hej? Že tam príde tá mínuska a pomalinky sa ti tá tlmivka začne rozžarovať. Hej? Rozžarovať. Keď máš len tú plusku, tak máš len také nejaké záblesky lásky, plnosti, momentky, ako v kurze zázrakov hovoria, že ten svätý okamžik. Hej. Ale keď sa ti navráti tá vôľa, veľakrát v kurze to čítaš, hej, že vôľa Božia, ale to vysvetlenie toho, a to má samozrejme príčinu, je to, že tá on ti potrebuje trošku natrénovať tú myseľ, tak ti nedá to, čo naozaj potrebuješ. Preto nám prišiel ten kurz lásky, ktorý ešte zatiaľ až tak nepúšťam von, lebo ja si myslím, že je veľmi dobre mať tento zážitok toho kurzu zázrakov, zážitok toho správneho požitia vole, hej. Čiže to ti dáva zmysel, že ten kurz zázrakov, to je preto horné, pre tú mysel, hĺbšiu mysel a práve myšlienky. Správne použitie preto dole, hĺbšie pocity, ešte hĺbšie pocity. Hej. Ale v strede vzniká to nové pole zrodenia, hej, ktorý pocit a tá práva myšlienka začne vytvárať existenciu, založenú na láske, lebo sú tam tie obidva póly, sa zmagnetizujú, spoja do jedného a vytvoria ten celok, kde ti telo tak jemne vibruje celý deň. Čiže máš stále taký pocit takého, že som v kľude, som živá, som v tom, hej, si v takom ako keby v takom nadšení tej jednoduchosti toho stvorenia. A z toho miesta potom tie myšlienky sú také vyrovnanejšie. To jednoducho hľadíš na svet inými očami. Hej? A keď sa ti javia nejaké veci, tak vieš, že sa ti javia pre to odpustenie, a nie pre ďalšie odsúdenie. Hej. To odsudzovanie čohokoľvek, to je to najšialenejšie, na čo sa môžeme oddať. Hej. Že proti niečomu bojovať, toto je tá základná chyba. Hej. Že čokoľvek sa ti deje v tvojom svete, je preto, aby si si našla ten pocit, ktorý ti hento práve čo odsudzuješ, vytvára. Čiže si uvedomíš, že nech sa deje čokoľvek, že si to ty, že to stále to isté a ešte si sa nezmenil. Máš stále, držíš v sebe nejaké to niečo, čo je neodpustené a tým pádom sa ti to odráža mimo seba. Takže akákoľvek možnosť, keď máš nejaký ten pocit, že niečo treba posudzovať, odsudzovať, triediť, tak máš niečo v sebe, čo ešte nevidíš. Čiže
lepší prístup k tomu je práve to, že si človek musí uvedomiť, že aha, toto, čo vidím, je výplodom niečoho vo mne, čo volá o pomoc. A keď ja to, čo vidím, odsúdim, tak to je presne to, že to priklincujem a mi to zostáva a potom sa mi to stane ďalší deň a o 3 týždne a o 10 rokov, hej, že to sa bude stále opakovať a opakovať a opakovať. Tak je rozumnejšie toto zastaviť, tento šialený kolobek, ktorý nám vytvára tieto dokola životy, aby sme sa ustalili, aby sme sa našli, že vlastne nežijeme v tom, ale žijeme v tej večnosti. Že tieto šialené projekcie naše sa dajú krásne vyriešiť. Hej. A niekedy to príde tak, že no dobre, ale však pozri na neho. Pozri, čo robí. Hej. A že áno, ti odráža presne to, čo potrebuješ vidieť. Hm. Dobre, ja to nemám v sebe. No kukni hlbšie. Hej. Čo to v tebe vyvoláva? Aha. No na to sa mi nechce pozerať. Dobre, to je presne ono, hej. To sa ti na to nechce pozrieť, lebo to je tamto skryté, za ktoré sa možno tak strašne hanbíme, že keď to druhý robia, tak to s radosťou priklincujeme a podporíme. Dáme to na nástenku. Vyvesíme to a každému o tom povieme, kukni. Kukni na hentých a kukni na týchto. Ale to odpustenie sa nedeje. Hej? A niekedy vidíme niekoho, ako to robí a potom si myslíme, že aha, že henty nevidia to, čo sa deje tam. Lenže tí, čo ty sleduješ, čo odsudzujú niečo iné, sú zase tvojim nejakým volaním o pomoc znútra. Hej? A zrazu sa nápojíš na nejaké pocity a že peklo. Ty povieš jej, že robím ten kurz, jak je neuveriteľné samé svetlo, sama láska, samé neuveriteľné spojenia s ľuďmi, Boh, Ježiš, všetci svety, hej, okolo teba tam mávajú. Zrazu peklo. Hej. A vtedy si povieš, no chvála Bohu. Chvála Bohu, idem na hlbšiu level mojej transformácie. Hej. Lebo to, že ten svet je taký, ako je vytvorené v oveľa hlbšej časti nás, v ktorou v podstate nemáme kontakt. Hej. Že keď ti príde takéto nejaké dusno, tak otvor šampanské, povedz si, ja teraz idem navštíviť peklo, aby som konečne zistil, že čo v ňom mám. Hej. To peklo je, to si človek len sám vytvorí. Takže to práve odpustenie, a viem, že o tom som už hovoril veľakrát, zachádza to do takého, že kde je to vo mne? A tie kroky tej Baron Katie, čo som raz, alebo možno párkrát o tom hovoril, ale spravil som jedno zoomko o tom, nie zoomko, ale pokec, že tie štyri otázky, že čokoľvek odsúdime, že koľkokrát sa nepozastavíme nad tým, že no počkaj, ale je toto naozaj pravda? Hej. Je to naozaj pravda, že tento človek je taký a taký?
A to ti normálne na 100% garantujem, že to, čo vidíš druhých, je niekde v tebe. Hej? A nech sa to zdá akékoľvek nelogické, je to presne tak. Len čo na to treba, je to pozastavenie sa a začať to hľadať v sebe. Že kde je to, čo vidím v tom druhom vo mne, že bol som ja niekedy v mojom celom živote taký, jak ten druhý človek. A keď človek padne do tej hlbokej úprimnosti, tak sa zrazu spotí. Aha, pamätám sa, že raz som aj ja bol takýto, hej. A tam vznikne to odpustenie. Lebo zistíš, že to bolo odsúdené v tebe a že to tam hnie a teraz to máš šancu len uvoľniť. To není o to, že vidíš, čo robíš? Ne, to je, že hej, vidíš, čo robíš? Není to super, že vidíš, čo robíš? A ty, že wow. A zrazu to pustíš? A zrazu sa svet zmení. Som mal tu najednou takého suseda, ktorý vždy napísal nejakú e-mail a keď som to čítal, tak som vždy zdvíhal žaludok. A sa pamätám, jak dnes som sedel, že ani som to nejak nespracovával, ale som sa spýtal, že kde je ten človek vo mne? A za 10 sekúnd, že aha. A to bolo všetko. Že aha. A zrazu som to v sebe zažil, ale zrazu som to v sebe aj odpustil. Hej, tým, že som to videl, že to není mimo mňa, ale že to je vo mne. Takže na to odpúšťanie nesmieme zabudnúť. Hej, že použiť všetko vo svete. A keď sa to zdá, že to je niekde v Amerike, alebo niekde v Číne, hej, alebo kdekoľvek v Rusku. Hej. A čo to vo mne vyvoláva? A kde mám ten pocit? A pozri sa, jak máš ten pocit sebe ubitý, potlačený, alebo takmer neexistujúci. Takže tá časť nás, kde má pocity, to je práve tá rodička tohto sveta. To zrodí tento svet. Hej. A povie si, ten svet je fajn, lebo mi odzrkáľuje presne to, čo mám vidieť, čo mám v sebe odpustiť, čo mám v sebe požehnať, aby som bol v kľude. Lebo keď človek v kľude, tak má všetko. Keď sa človek jemne, dobre cíti celý deň, tak má všetko. Nič mu nechýba, nikam sa nenaháňa. A ak sú nejaké problémy, ktoré treba vyriešiť, tak prídu odpovede, niekedy až prekvapivé, že ako jednoducho sa niektoré veci dajú vyriešiť, keď na ne hľadíme tými očami odpustenia, alebo očami Krista, očami lásky, plnosti. Takže, ak sa dá, zavrieme oči na chvíľku, necháme sa trošku uvoľniť a sa zacítime do seba. Máme sa to, aby sme sa nejak tlačili niekde dole, kúknúť sa na niečo, jednoducho sa ako keby rozšírime a ustúpime tak dozadu. Necháme to, čo tam je, sa ako si uvoľniť a byť OK, že som OK, mám tu peklo, alebo som OK, mám tu nejaké tlaky, alebo som OK, mám tu nejakú chorobu, hej. Hej, lebo tie choroby, to sa veľce rýchlo odsudzí, veľce rýchlo sa to do toho hodí ten oštep. Veľce rýchlo máme snažiť tomu uniknúť tým, že to začneme tlačiť. Takže pusti všetko. Máš nejaký nepríjemný pocit, tak si povieš, aha,
tu mám nepríjemný pocit, chcem sa ho zbaviť, ale vieš čo, idem ho nechať byť. Možno sa mi snaží niečo povedať. Možno sa mi snaží dať najavo niečo, čo je pre mňa dôležité. Ak sa utiším, hej, ticho hodne odhalí a nechám sa spustiť, alebo nechám tie pocity sa ako keby, jak taká jemná lavína. Možno nie lavína, len tak nejaký, že prúd, hej, že pomaličky začne prichádzať a uvoľňovať sa, hej, rozširovať sa, vzdialovať sa, aby bol viditeľný z inej perspektívy. No a necháme sa ponárať do tej vnútornej jemnosti a zjemňovať, ukludňovať, aby sa také tie hlbšie vačky toho, tých pocitových komnát začali uvoľňovať, otvárať a čokoľvek tam je, to príjmeme s lásky plným požehnaním. Hej, že jej, že se vás peklo, že konečne začínam vidieť, že čo to vlastne je, hej. Keď toto je v nás zavreté, tak to vytvára to peklo mimo nás niekde. Dokonca sú také perspektívy, že jeden deň, ak nebudeme konať správne podľa nejakých princípov a pravidel, tak skončíme v niečom, čo sa volá peklo, hej. Ale to peklo je vytvorené teraz, ak si ho vytvárame, a to nebo je tiež to rozhodnutie, pre ktoré sa musíme rozhodnúť, či chceme byť v tom. Ale není to vec času a priestoru, ale vec rozhodnutia a nachádzania toho teraz. Teraz. Čiže zomrieme tomu starému a začneme sa prebudzať toto, čo je naozaj živé, pravdivé, láskyplné a hlavne vnútorne uspokojujúce. Keď je človek v sebe totálne v pohode, uspokojený, bez nejakého, že mám to a mám hento a hento, tak som spokojný, ale že si jednoducho chodiaca spokojnosť, či máš niečo alebo nemáš. V tebe je už teraz absolútne všetko a keď ti niečo chýba, tak to chýba len z jediného dôvodu, že to nebolo nájdené a nebolo to dané. Čiže ponoriť sa do tých vnútorných túžieb. Čo mi chýba? Hej, čo mi chýba? A keď to, čo mi chýba, bude mať, aký z toho bude mať pocit? Hej? A zrazu ti príde ten pocit, to je tvoj poklad. Buď sa o neho dobre postaráš, alebo stratíš. A dneska v tomto zrýchlenom filme niečo zažijeme a hneď chceme ďalší zážitok a hneď ďalší zážitok. Nájdeme to jedine tak, že ideme do toho kľudu a začneme hľadať, že kde to je, čo to je, po čom túžim. Lebo ty túžiš jedine, po čom naozaj túžiš je, túžiš po sebe. Po sebe samom, po sebe samej. Hej. Niekedy to
projektujeme na iného človeka alebo na nejaké veci, ale vlastne je to v tebe, je to na dosah. Jedine tou túžbou to nájsť, to nájdeme. Keď sa nám tá celá pocitovosť navráti aj s tými darmi, tak to je, ako som niekedy hovoril, že to sú tie dary pod tým vianočným stromčekom, hej. Nám rozžiari ten stromček, tá hviezda hore svieti, hej. A rozdávame tie dary, ktoré nám boli dané, tým, že ich rozbalíme, ukážeme tým, čo nám ich dali, čo sú ako nám rodičia, hej, v tom útlejšom veku, čo sú pre nás ako Boh vlastne, hej. A po nejakú určitú dobu, spamätám, som bol krpec, tak môj táto bol generál, on bol všetko, on bol taký Boh, úplný Boh. A raz nám povedali v škole, že no už není čas, že som si istá, že vaši rodičia poznajú, ako spievať slovenskú hymnu. Takže choďte domov, požiadajte rodičov, aby sme naučili zaspievať hymnu. Som to, že za môjim otcom, lebo otec bol Boh, som si bol na 100% istý, že že hymna, že spustí hymnu. Táto na mňa tak ukol, hovorí, že vieš čo, že ja neviem spievať. Že čo? No, že ja neviem, tak to, ja to neviem zaspievať. Že, akože je normálne, že celé kráľovstvo, že môj Boh sa zrazu zmizol v tej jednej sekunde. Ja viem, že jak to môže byť, že Boh nevie spievať hymnu. A pritom Boh, že to bol ten moment, kedy som normálne, že zaprel svojho vlastného otca ako malé decko, že tak som bol strašne z toho mimo, že nepochopiteľné, hej. Že tí rodičia sú naozaj nám taký Boh tú dlhú dobu a naozaj, a to som tiež hovoril v minulosti, že aká je dôležitosť alebo aké dôležité odpustiť tým rodičom. Hej. Lebo ten otec ti reprezentuje to, toho tvojho ducha, to vyššie, ten myšlienkový systém tvoj. Tá matka, tú pocitovosť, hej. A keď máš toho otca odsúdeného, tak vlastne máš v sebe odsúdeného toho Boha. Hej. Tú prítomnosť tá tam není. A keď to máš s matkou, či si muž alebo žena, to je jedno, hej, tak to máš zase v tej vôli niečo, že že odtiaľ to ďalej, hej. Ťa matka moc hyčkala, moc dusila, aby ťa potrebovala, dajme tomu, alebo ti potrebovala niekomu dať tú lásku, hej, čo niekedy môže byť ako, že ťa to úplne udusí, hej. Vlastne myslíš, že robí to najlepšie, ale vlastne to decko to môže prežívať ako taký tlak. Hej. A vznikne odpor. Ten odpor je vlastne ten vnútorný odpor proti tomu pocitu, čo tá matka reprezentuje. Hej. A pokým tým rodičom neodpustíme, tak ten náš vnútorný otec a tá matka nemôžu zrodiť toho Krista v nás a vyvýšiť to naše svetectvo, ktoré je v každom do tej toto štádia, v ktorom niekto môže v kľude fungovať. Hej. Čiže odpustiť tej matke, až kým sa z nej nestane tá Mária, vždy Panna, že zrazu je tá čistá matka. Hej. A tomu otcovi, že tam ten čistý otec. Ako vidím v ňom Boha, vidím v nej Boha. Hej. A
to mne uvoľní môj vlastný prístup k svetu. Hej. Keď sa ti začne diať, že si myslíš na rodičov a sa usmeješ a cítiš tú lásky plnosť, tak tam máš sebe vyriešené a to, v čom spoznáš tú celistvosť, to naozajstné božstvo, sa ti naštartuje v tebe. Začneš si tak jemnečko vibrovať, ako taká mačka, keď takže ako, vieš, ako mačka, keď robí ten zvuk, sa to, neviem, jak sa to volá. A to také isté, že si v takom takmer orgazmickom stave, že zbožňovania v sebe. Hore môj zlatý. Že idem si po ďalších veciach dneska a ďakujem za vypočuv. Dúfam, že som vás totálne nenúdil. Viem, že som toto všetko už veľakrát hovoril. A ale človek nikdy nevie, že pre koho to práve teraz je, kto to ešte nepočul, alebo nepočul to z také perspektívy, ako mne sa teraz objavil ten Neville Goddard s tými pocitmi, s tým pocitom tajomstvo. A to mi dalo niečo, tá jeho perspektíva mi dalo niečo, čo som vlastne predtým nevidel. Aj ten Kurz zázrakov zrazu je úplne iná kniha. Lebo vlastne vidím, ako to z také nejaké perspektívy, ako hovorím, že to prebudenie je nekonečné. To je nekonečné. Lebo keď ty sa rozvibruješ a uvoľníš a odpustíš všetko v sebe, tak začneš vibrovať na inej frekvencii. Z tej frekvencii uvidíš všetko inakšie. Ale zistíš, že si sa len uvoľnil do také ďalšej nejakej komnaty, ktoré keď sa jednu dobu usiedlíš, tak ti bude tesná. A bude sníkne ti peklo a bude ju treba rozšíriť. A potom znovu. Podľa Urantie to bude trvať 2 milióny rokov. Hej. Že to je proste nekonečné otvorenie sa k tomu hlbšiemu a hlbšiemu prebudeniu. Hej. Ako niekedy, neviem, koľko to nejakých začiatkov 10 rokov sa prebudil a som si myslel, že aha, som prebudený. Hej. Ale to bolo vlastne prebudenie toho, tej mysle, toho vedomia. Toho vyššieho vedomia hore, čo je. Proste zrazu pohľa tá vôľa. To bolo úplne iné. To bola úplne iná cesta. Hej. Potom sa zrazu začalo to srdce roztvárať. Zase úplne iná cesta. A potom to telo začalo vyborovať na úplne inej frekvenciu, vytvárať takú prítomnosť, s ktorou keď kdekoľvek ideš, tak si otváraš brány. Hej. Lebo ideš s takou istotou toho, čím si, že všetko pre tebou sa tak nejak uvoľní, otvorí, hej? Alebo zavrie a povie sa, že vieš čo, tuto ešte zatiaľ nie, že dovidenia, hej? A ty, že okej, není problém. Alright, takže sa nám rozpršáva, takže zastavím. Zdravím všetky krásne, veľa lásky, prajem pohody, kľudu, ticha, vášho srdiečka, aby žiarilo na všetky, koho dneska stretnete. Okay, takže zatiaľko, čauko.